ideme do ľudovkárskeho bloku. Prvá pesnička sa volá Mám ja hrušku. Túto pesničku by sme radi venovali našej kamarátke Danke, ktorá sa momentálne lieči. Bola na všetkých našich koncertoch, akurát dneska nemohla prísť, takže to je Danka pre teba. A nič na nej, mám frajerku, čo ťa po nej, ja ju ľúbim, ona mňa nie. Aké je to milovanie, aká je to láska. Ja ju ľúbim, ona mňa nie. Aké je to milovanie, aká je to láska. Ďakujeme krásne.